Japonské príslovie hovorí, že jeden deň s dobrým učiteľom je lepší než 1000 dní usilovného štúdia. Ak sa k dobrým učiteľom pridá aj moderné technické vybavenie, potom je vyučovanie nielen užitočné, ale aj zábavné. Vedeli by o tom hovoriť aj žiaci základnej školy Pavla Horova. Nie len, že by vedeli, oni aj hovorili. Šiestákov sme napríklad zastihli na hodine geografie. Môžeme si pozerať na internete, na našej stránke. Je veľmi dobre spracované učivo a môžeme sa tam dozvedieť viac informácií, ako je v učebnici. To znamená, prídete do triedy, vy si zapnete počítače, máte nejaké zadania, robíte si aj domáce úlohy týmto spôsobom? Áno, niektoré aj áno. Všetko to začalo realizáciou najväčšieho projektu, ktorý doteraz na škole mali. Web vznikol v rokoch 2009 a 2011 ako súčasť projektu z Európskeho sociálneho fondu s celkovým rozpočtom vyše 166 000 eur. Deti samozrejme z toho boli nadšené, pretože vlastne sa vzdelávali v prostredí, ktoré je im blízke, pomocou internetu, mali tam úlohy, ktoré mohli vypracovať doma. Boli to rôzne interaktívne kvízy, hádanky, krížovky. Mňa by zaujímalo, keď je niekto z vás chorý. Je to pre vás pomoc, keď viete, čo sa konkrétne na hodine dialo a aké máte domáce úlohy? Áno, lebo téma na internete dosť zaplní to, čo sme brali na hodine a veľmi to pomôže, ak niekto chýba. Môžete si robiť domáce úlohy aj tak, že ste doma a vypracovávate ich a posielate? Áno. Tvorcovia webu mali v prvej fáze projektu plné ruky práce. Naplňali webovú stránku projektu obrovským množstvom učebného materiálu. Na samotnej tvorbe webu, ktorý je nazvaný Moderná škola, spolupracovalo 14 pedagógov. Je tam spracovaných 7 okruhov, informatika, matematika, fyzika, geografia, dejepis, občianska výchova a celý komplex predmetov prvého stupňa. Usilovná práca sa vyplatila. Ocenenie príklady dobrej praxe sme získali za realizáciu tohto projektu, ktorého vlastne hlavným výstupom bola tá internetová stránka. Webovú stránku školy nevyužívajú iba žiaci a učitelia školy Pavla Horova. Má podstatne širší záber. Už teraz máme ohlasy na tú stránku, že ju využívajú učiteľia z mnohých častí Slovenska. Na stránke beží analytika a my vidíme, že pravidelne sa na ňu prihlasujú ľudia z celého Slovenska, z rôznych kútov. A keď je projekt ukončený, ešte stále žnie svoje úspechy. Nie len medzi tými, ktorí ho využívajú. Tí si už na výhody moderného vyučovania hádam aj zvykli. Škola totiž v tomto projekte získala ešte jedno prvenstvo. Ale o tom vám povieme viac na budúce.